Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Toto video je pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, užij si video. Dobrá. Dáme si ďalšieho strdiečka naspäť. Keďže Blackstone Golemské srdce mám ešte jedno. Teraz by som pravdepodobne išiel skúsiť zabiť nejakých Lightning Dragov. Drakov. Aby som mohol mať aj Lightning Dragon Forge, keďže už ISO-vú mám. Jak to funguje toto? Ah, dobre, let's go. Wait, ja som do toho dal 50 levelov, prečo mi vrátilo 49? Pre mám skill point, ježiš, 59 skill pointov, ale ja potrebujem skill pointy tuto. Poďte hať ďalej. Ahoj. Weakness 2 má normálne. To je dobré to očko potom. Ale kam letíš? Jasne, ja som zamrazený. Ty ja budem zamrazený a ty mi uletíš zatiaľ, hej? Nič, sorry môj. Inak sa nedalo. Nenechám ťa odísť. Vezmem si dračiu krv. A už sme tu. Čadrak. Ďalší letec. Strašne mu to uberá. Strašne rýchlo som ho tým zabil. Stage 5, to by mohlo byť veľmi veľa akože. Aha, alebo 37. To nemyslíš vážne. Očko, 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 očko. A dostaň weakness. T4 female. A dropol vajíčko. Je tam ametist ešte jeden. Cool. Nahodím si ale skill pointy 6 dokonca. Tak, tak. Tak, tak. A sem 2. Stage 5 chlap, ten by mohol dať veľa kože. Auka ma bereš? Jezus, tak... Kam ideš, drak? Ty kokos, tak ten úplne akož sa rozbehol. Výhoda pre mňa je, že nemusím nikam chodiť, proste ho len bijem na tom strope. No dobre, teraz už nedočiahnem. Už horí, už horí. Už dostáva zle. Ty si myslíš, že za tebou hore nepôjdem, hej? Ty nie si jediný, kto vylietať. Je tam? Padol! Dobre. Čiže tu popadala nejaká koža. No konečne správny počet kože. Aspoň stack a pol z jedného. Poďme si domov na sekundu. Koľko máme kože? Ó, počkaj, ale ja mám tu doma veľa kože lightningovej. Máme nos, tak sa vyspím. Z tohto všetkého spravím bloky. Teraz potrebujem dragon bone bloky. To bola viacej, než reálne potrebujem, ale prečo nedá sa to kraštiť naspäť, že? Fú, dobre. 18 mi dá toto. What? Je to po 4, nie po 6. Takže to mi len 24. Stále mi chýbajú 2 bloky. Dobre. Teraz potrebujem dračie srdce. Potrebujem trošku ironu. Na to, aby som... Z tohto spravil aperture. Z tohto spravíme toto. A mne chýba jedna. Mne chýba jeden Dragonforge Lightning Brick. A ešte hlavne, že tu mám 5 týchto. Dobra. 4, 5 a teda až sem. Dáme
toto do stredu, toto predto. Nice. Dobre, a máme to tu ready, máme všetky 3 Dragonforge, čo je dosť cool. Ešte by sa mi na to hodilo vyupgradovať draky. Takže to pôjdem nejako vymyslieť teraz. Dobre, došlo mi sa, mám 57 Dragon Mealu. A vyrasti. Dní je v stage. Dobre. Ja teraz už na neviem chodiť. A dotiahnem ho sem. Koľko máš? 19. No počkaj, na teba mi to nebude stačiť. Ešte potrebujem 5 dní na teba. Čo bude najrýchlejší spôsob na to získať meso? Roguelike dungeon. Tu je. Ej, spím v dungeone. Teraz to bude trošku ťažšie, no presne pre toto. Au, to na akú dielku mi dá žiť? Oh bože. Dobre. Aby som zhodnotil situáciu. Fú, dobre. Pointou bolo, bol som si celkom istý, že on je niekde staknutý za tými blokmi, hej? Takže ja keď... Fú, ty kokos, normálne nedýcham teraz. Takže ja keď vlastne odídem preč, tak on zostane tam staknutý čo v nejakej jaskyni alebo v niečom a nevie dojsť sem. Zajma, kadiaľ sa sem dostal? Aha. Tadiaľ to on skočil tuto a tadiaľ to išiel za mnou. Ty môj kvet. To mi fakt nebolo všetko jedno chvíľu. Ja si dám ešte jeden totem pre zmenu. 1, 2, 3. Tak, tak, tak. Mám vymaxované úplne všetky forčny, čož je cool. A už len dotiahnem týchto pár mining speed. Idem domov. Vyspím sa. No, vítam. Vypijem slug potion. Aby som mal lepší loot. Kto sa bojí Vardena, nesmie do lesa. Tak tomu by som sa nevyhľal, ani keby som veľmi chcel, ale ako reward dobrý. A nie jedna 15-ka, ale jedna 5-ka. To sú dobré gače, no. Prečo som si dovolil takéto niečo riskovať? Wow! 3 gepli, to je cool. To Vardena sa človek normálne prestane báť s týmto gírom. Ja si vezmem Warden čapicu, aby som tu reálne niečo videl. Featherfall 4. Čo, fešak? Aspoň som ďalšieho nevedí. Pekná. Kumka Therma, Sysnik, ktorý zoberám pre istotu, jeden navyše. Ukáž, čo je tu. Mečík. Veľmi zlé enchanty na to, že to je Ancient City. No, ukáž Fire Pro, 3 Swissnik, 1. Ja
aim. Dobra. Ešte niekto sa mi chce postaviť? Očividne tamten. Prejdeme si trošku spraviť trošku zaujímavejšie. Trošku rozstrieľaš, no? Víš, kde ja som? Ďalší. Kde sú Warden? Tu je Warden, čau! Počul som, že sú tu ďalší Wardeni? Čau! Ešte niekto? Ešte ty? No áno. Vybavený. Tak, let's go! Prečo toto som chcel spraviť? Najsilnejší boss v Minecrafte, ale jediné, čo reálne musíš robiť, je ho takto jednoducho zastaviť. Toto Wardenom, no? Iba venko. Dobre, a ja idem domov. Máme zase noc, tak sa vyspím. Pretože mám Brinking, tak dosť veľa durability z toho padlo. Dobre, môžem ísť do endu? Keď som s týmto očkom bojoval v Prominence, tak som spravil teda takú chybu, že som ho fajtil vo vzduchu a on vyletel 700 blokov nad zem a tam som s ním bojoval. Teraz rovnakú chybu neurobím, ja si ho tu zakopem. Dobre. A je tu. Ale vítaj! Ešte si nemôžem sa mlátiť. Ideme, nejdeme? Ja ma si vypuchne, že? Jo. Som pod bedrockom, kamarát. Ty, koľko mu berem na hit, čo si? To je extrémny damage. No takto rýchlo som to ešte nevidel zabiť. Let's go. No počkaj, či si to nebugne, či sa mi nebugnú portály, ale teraz. No jasné, mne to rozbilo, mne to rozbilo ten klasický portál teraz. Super, tak ja sa nemám jak vrátiť do toho. Dobre, pohodička. Máme tu Void Shadow, Chavez Fešák. Nedá sa trafiť, takže... Jediný spôsob, ako proti nemu môžem bojovať, sú títo malí smradi a kryštály. Super. Moje úlohou je trafiť všetky tieto kryštály. Tak, presne takto. Super. Tamto musíme zničiť a... Tamto musíme zničiť, dobré. Zas do vojdu ma nezhoďte, kamaráti, priateľia, zas opatrne. Dobre, to by sme mali. Teraz tento, super, a ešte k tomuto ma dostanete. Padol? Padol. Nepadol, čo? Tak. Super, a teraz sa spawnili ďalšie kryštály. A tie teraz fungujú tak, že keď do tohto kryštálu trafím tú ich vec, tak mu dám damage. Tak, dobre, teraz to už ubralo aj jemu. Dobre, môžem začať strieľať. Super, ďalší damage dostal. Nice, dobre, dostal ďalší damage. Poď čup. Chcem ničiť? Á, okej. Dobre, to je potom nevýhodnejšie to ničiť mečom. To vôbec nemusím čakať na nich. Jakože vybuchne mi to do ksichtu, ale to mne je nejako extra.
Extra ma to netankuje. On to vybuchne same? Jo. Ja znesiem. S týmto armorom znesiem. Yes, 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 znovu tieto shardy. A poďte, strieľajte po mne. Šup, šup. Dobre, dostal damage. Toto už nie je rukou, že? O, viem. Počkaj, dám mu to damage? Nedám mu to damage. No počkaj, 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 to je problém. Dobre. Prečo som si napríklad nevzal, že shield? Akože shield to ničí extrémne. Nice, konečne, super. Nice, vystrel. Dobre. Teraz vystrel. Nice, super. Dobre, máme ho skoro na polovici. Dobre, no tak a ten má durabilitu, že vôbec žiadnu. Toto mi nenapadlo robiť. Bože, ja som spomalený. Dobre, to by sme mali. Ten zničili oni, dobre, super. Dobre. Nice. To som trafil, nice. Nice. Super. Super. Nice. Mám to. Super, ďalšie 4. Tie už zabijú. A posledný hit zostáva. Wow, počkaj. Nevidím. Je tam. Je po ňom. No levely, že vôbec žiadne. A ukáž čestku. Á, dobrá. Swordstone, jo, jo, jo. Dostal som naspäť svoje vajíčko. A inak, inak nič moc, ale je to cool určite. Tam perlu myslím? To kde som? Jo, ja som na spawne. Mne to nedalo podľa normálneho spawnu, ale nevadí. Vidíš tam looting 4? Looting 4, to kde som vzal? Akože... 71 levelov. Ako povieš? Looting 4 na meč. Všetky levely som strátil do toho, ale ako... To sa mi páči zrovna, to je dobrý enchant. Dobre, prejdeme si questy. To je za očko 20 levelov a cheesecake. A za void shadow. Wow, blast amplifier. A, dobre, to je také nič moc zrovna. 20 levelov a shadow chest. Je to shadow chest, akože len chestka, alebo to je taká tá s tým loot? Je to tá s tým lootom. OK. Kinda cool, počkaj. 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 Aha. Dobre. Vybavené. Dobre, ja sa vyspinkám. Dobre, takže... Tak. Máme ťa na stage 3, takže ťa môžem pomaličky dotlačiť...
tejto forge. A nakoniec môj veľký stage 4 75 dňový drak, ktorému buchnem ďalších 50 dní. Loď! Rásť! Aha, dobre, 128 maximum, som myslel, že to bude ešte viacej. Ale akože... Pozri sa na toho draka! Mám trošku ďalej tej forge, nech ju nezničí. Čo si normálny? Pozri na tú veľkosť draka! Oproti nemu... Toto je stage 3! What? A on ešte stojí túto dolu. Ja keď vyrovnám terén, že s ním pôjdem trošičku doprečie. A pešku k ním na neho. To je akože silný extrém tento drak. Pozri, kde má tú hlavu. No a ja to spravím teda takto. Ty poď sem. Tu si vystavím vajčáka. Jak to levituje. Dobre, spinkám. Nič, musím proste byť na bieske a čakať na draka, takže to treba využiť nejak ten čas. A čo idem robiť pri tom? Že by som dal niečo dragon stylové robiť? Z tohto bude lopata a z tohto bude motika, napríklad. Jakože ja tu mám tých drakov z nejakého dôvodu, takže ja sem pekne hodím dračiu krv. Dokonca dve dračie krvi a takto dva irony. A drak mám spustiť. Spustil, super. A tuto tiež hodíme takto jednu krv, jeden iron. A drag má začať bleskovať. Dobre, on to urobí asi v noci. Ale ja keď ťa zobudím, drag. Ja. Toto je strašne cool. Aha. On zaspí, on instantne zaspí. Dobre, máme Lightning Dragon Steel. Nemám, dobre. A Ice Dragon Steel. Dobre, Lightning, lopata. A... Ty kokos, to vyzerá, jak dobre. Jak to je ešte viacej zahnuté, to je cool. Dobre, idem to poenchantovať. Fortune 3 na lopatu môže byť kľudne. No, to je motika, dobrá. Dobre. Tomuto upgradenem Efi na Efi 5. Mending mám len jeden. Takže ešte pôjdem... Už sa vyliahol? Čiau! Môj drotík. Čau drotík. A mám ešte Dragon Saddle na ňoho. To ešte na ňo nejde dead, lebo je ešte príliš malinký. Tým prosím ťa podarujú jeden mending. Ďalší mending. Chcem páči, že tento sa ešte len vyliahol a už je väčší než týchto, ktorí majú 22 dní. Prosím, nezabudni. Môžem mi zabiť ešte pár týchto Blackstone golemov, ale najprv zabijem nejakých brutov. Kaž motičku. To je, on sa proste nemôže hýbať. Hej. To je cool, ale mňa zaujíma, čo urobí toto. To funguje v nedri! Let's go! To je cool. Darám tu looting štvorku, tak si prosím kryštál. Dobre, tak to bolo. To bolo veľmi rýchle. Tie kryštály teraz budú naskakovať asi moc rýchlo. Pretože bude noc. A ja to chcem využiť. Aha, pozor. Pozor, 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 drak mi si ho vyrásť. Ale stále sa na ňom nedá jazdiť. OK, dobre vedieť. Dobre, rád by som zobral lano. A poď prosím ťa so mnou odtiaľ to preč, pretože... Dobre, tak to obideme. Pretože ten, keď mi vyrastie tuto, tak to už akože neobnovím nikdy. Dobre. Tu buď. Dobre.
Dobre, ja idem naspoň na rovno viacej. Sme radi jedni. Dobre. Dobre, počkaj, mi sa pohne. 5 Blackstone golemov. Pome. Nevidím ani na špičku nosa. Jeden dead. Ďalší dead. Nie, to nie je ešte dead. Dead. A ďalší dead. Či pozabijem malých, jak Anakin Skywalker. A máme vyhrané. Dobre, čakal som to trošku viacej challenging. Ale máme dobojované. Z tohto padlo aj debris, padlo mi 5 debrisov. A žiadne srdce. Ani z jednoho nespadlo srdce, to prečo? No nič, tak skúsim ešte jednoho spavnúť. Beacon sochu, to je urobené raz, dva. Čo je beacon socha, lebo beacon mám. Ale čo je beacon socha? Ja som dostal úplne extrémny nápad. Kamoško, ale že by si neveril, by si odpadol. Musím rýchlo si speedrunovať jeden dungeon, ale... Dobre, zas mi z neho nepadlo srdce, ale na to srdce zatiaľ kašlem. Prípadne sa sem vrátim v posledný deň. Ja mám teraz že úplne úžasný nápad. Ja idem nos na 99. deň. Kam mám v pláne úplne takú super sochu. Dobre, nejdem spať. Chcel som spať, aby som to mal už konečne za sebou, ale... Mám ešte jeden plán. Idem vymaxované toto všetky. Tak rýchlo vymením krompáč. Opravím ho. Idem kopať všetko okolo. Rám 2 skill pointy. Raz. 2. 6. Dobre, ja zostavím posledný skill point. Čo sa ťaženia týka. Mám ho. A týmto som dotiahol celý mining. Ja, čo tu potrebujem v tomto dungeone, je jedlo. Ja potrebujem strašne veľa jedla. Teovičica. Končím spawnery, vyzabijam tu všetko. Ty kokos, to bola reakcia, to si videl? Jaj, to je táto. Vybušná. Dobre. To je veľa, to je super. Prekreší. Tento čierny určite. To som nechcel, sorry drak. On má 7 HP? Tak ja ti trošku toho dám, lebo ťa náhodou zabijem ešte. No. Leč. Teraz ho upgradenem úplne moc. Keď mám teraz takéhoto veľkého draka, ktorý tu stojí na bikne. Tak to môžem urobiť len v noci, ja musím počkať na noc. Dobre, predsa len ešte idem na Blackstone Golema. Daj mi ten fragment. Dobre. Dajme tomu posledný pokus na to, aby mi padlo srdce.
to ho nezabilo. Padlo, konečne, dobré. Skoro trafil. Dobre, som doma. Máme večer. V prvom rade ja si dám toto. Ťuk. A mám o ďalšie dve srdiečka viacej. V druhom rade tento, keď sa mi zobudil. Dostal som nápad, alebo teda takto. V čete mi poradili, že mám spraviť dračiu soku. Prípadne dračiu soku v bíkne. Ale ja na to pôjdem trošku inak. Ja už skúsim robiť takto. Let's go, kamo. Ráne, dračia socha. Vidíš? Stone statue. Pekný dračík, rovno na bíkne. Dobré, nie? Úprimne čakal som, že zachová polohu. To by bolo trošku krajšie. Ten chvost, jak mi ide do baráku, to je cool. A mám tu proste dračiu sochu, no. Len trošku majú bugnuté tie krídla, že toto úplne to nemalo byť. Dobre, zostávam posledná noc. Opa. No ale ja tu mám dračí chvost a dračie telo. Ešte jeden dračí chvost. Dobre, takže ja potrebujem ešte jedno toto telo teda. Tým pádom mám dve. A teda dvakrát toto. A dvakrát toto. Vybavené. Idem tuto za malými drakmi. Ktorí dokonca chudáci spia. A naďukám mu tam full armor. No dobre, vychádza nám slnko na týždeň. A týmto vlastne pomaličky končí moja 100-dňová výprava o asi 3, 2, 1, teraz. Trošku som to netrafil. No dobre, máme 100 dní prežitých. Máme tu dračiu sochu, dobre. Máme tu tohto malého veľkého draka. Máme ďalších troch drakov tuto. Máme všetky 3 Dragonforge. Stage 3, ktoré to poháňajú. A tohto obrovského dračiska, čo je vlastne najviac vyboostený, vyupgradovaný drak. Stage 528 dní. Taktiež tu máme zo pár malých drakov. Opa. Máme tu pár malých drakov. Máme full dragon steel. Nejaký dragon steelový krompáč. Lopata, motika, sekera. A mečík. Mečík s lutým štvorkou dokonca. Všelijaké cool dropy cez tento úžasný meč, ktorý mi pomohol cez väčšinu tejto výpravy a nejaké ďalšie špeciálne meče s nejakými špeciálnymi funkciami alebo teda nejakými teda upgradeami. Ďalší kopec výborného lootu. Ďalšie výborné itemy. Nejakú tu netherstaru, mám ich dosť, mal som ich dosť, veľa som to upgradoval, backpack mám upgradenutý, všetko. Heart of the Deep, tých mám strašne veľa a podobne. Za tú výpravu sme toho fakt veľa získali, bol to, berem to ako mojich najobľúbenejších 100 dní, ako berem, že zatiaľ som ich prežil 3, 4 mám rozohratý, ale strašne ma to bavilo, neskutočne. A ak si aj ty chceš zahrať tento modpack, nájdeš link v popise, je to môj modpack mojej vlastnej tvorby. Celkom aktívne ho updateujem vždy, keď sú tam nejaké chyby, tak ich opravujem, takže určite odporúčam si ho zahrať, je v ňom fakt veľa kontentu. A v najnovšom update je oveľa viacej questov. Popridával som strašne veľa questov, len už sa mi sami nezmestili a nechcel som to updateovať v polovici. Takže určite odporúčam si to zahrať. Ďakujem tak pekne, že si tu bol. Ďakujem, že si sledoval všetky moje videá, streamy a podobne. A maj sa teda krásne. Vidíme sa u nejakého ďalšieho hardcore. A čau.